Dámy a páni, tlieskate ex-finalistom a tlieskate ženskej víťazke Viki Matušovovej. No. Viki, budeš moja spolumoderátorka dnes večer. Prosím ťa, odprevať do hľadiska ex-finalistov. Dobre? Poď sem. Dobrý večer. Ja som si aj sako dal kvôli tvojej blúzvočke. Tak odprevať si ich do hľadiska. Dobre? Menovite, schválne. Takže, Soňa Jániová, Otto Kolman, Kateřina Klečková, Maťo Kraus, dobre, Zuzka Poceková, tak. Pavel Houpek, výborne. Natália Poklušová, Attila Sajko, Soňa Juricová, Peťo Pecha, no, a Gabina Urbánková. Ako pekne si povedala Peťo Pecha, to meno. Peťo Pecha. Ja ťa chápem. Chlapec je už 2 mesiace do teba zamilovaný. Ade. Ale jasné, však to hovorí všade a stále. Poď sem, Vikinka. Viki Matušovová, to je víťazka toho ženského finále spred týždňa. Viki, povedz mi, aké pocity sú to asi pekné, že? Krásne. Je mi to úplne jasné. Ako si oslavovala? Ja viem, že bola brutálna žúrka, spať sa išlo v pondelok ráno. Či pred malým Mirkom, o tom radšej nebudem hovoriť, ten tam sedí v hľadisku a tak to robí na teba. Bola žúrka, no. No, bola žúrka. Mirko, bola do rána. Ale Ocko, vieš, ak ja som upravila. Ja viem, však som aj počul, že ti telefonoval každých 10 minút. Je všetko v poriadku? Prosím, ale ťa, už si bola za ten týždeň, oni, no? Oni tiež neboli v poriadku, vieš, takže oni tiež oslavovali doma. Čo ja, my, oni mali takú paralelnú žúrku, hej? No, my v Bratislave, ale oni cestou domov. Jasné, všetci. Starí popíjali v aute, hej? No. Je mi to jasné. Už si bola, za ten týždeň si už bola aj v škole? Tak trošku. Ale neučila si sa, zatiaľ si len rozdávala autogramy profesorom, hej? No. Asi hej, niečo na ten spôsob. Všetkým, proste. Dobre. Všetkým autogramy. Viki, prosím ťa, chod sa teraz pripraviť dozadu. Chcem vám povedať, že Viki bude spievať samozrejme ešte aj dnes večer. Bude spievať s finalistami aj s Vilom, aj s Martinom. Slávne svetové dueta. Aby ste si vy, televízni a najmä teda SMS-kujúci divákci, mohli porovnať, že kto sa k nej viac hodí. Si pripravená ísť sa pripraviť? Som pripravená. Dobre. Vždy pripravená. Viki Matušová. Priatelia, želám vám krásny večer. Pozdravujem vás doma pri televíznych obrazovkách, ale pozdravujem samozrejme aj vás tu v hale PKO. Nazdar, som rád, že ste tu, priatelia. Predpokladám, že pozdravujem najmä fankluby dvoch finalistov. Keď poviem ich mená, predpokladám, že sa tie fankluby pekne prebudia. Vilo Čontoš, Martin Filák. To som čakal. Vy iste viete, priatelia, že od momentu, keď Viki Matušovová sa stala ženskou víťazkou tejto show s názvom Elán je Elán, tak ja som započal a odštartoval hlasovanie o mužského víťaza. Celý týždeň ste hlasovali, budete môcť hlasovať samozrejme počas celého programu. A ako v tejto chvíli vyzerá to hlasovanie, respektíve priebežné výsledky, o tom nás aj teraz, aj počas celého večera bude tak ako minulý týždeň informovať Vera Visterová. Vera, dobrý večer, ako to teda vyzerá s hlasmi v tejto chvíli? Dobrý večer vám želám, srdečne vás pozdravujem zo zákulisia. Ak dovolíte, ešte raz by som zdôraznila, že Viki Matušovová sa stala ženskou víťazkou tejto show len a len vďaka vám a vďaka vašim SMS hlasom. Dokonca možno sa k vám nedostala informácia, že minulý týždeň ste trhli rekord. Za 10 minút sme prijali od vás takmer 20 000 SMS-iek. Ešte raz vám srdečne ďakujeme. Ešte jedna číselná informácia. Za minútu sme schopní prijať 1500 SMS-iek. Čiže každá minúta v tejto show sa ráta a každá minúta môže úplne otočiť priebeh. Ale pozrieme sa teraz po týždni vášho intenzívneho posielania SMS-iek. Ako vyzerá to percentuálne skóre? Ukážeme vám opäť tzv. Fantomovú grafiku, ktorá je mimoriadne tesná. To je tesnotka 51% až 49%. Obaja finalisti rozdeľuje ich naozaj len 2%. To je nič. 2% to môžete okamžite zmeniť. A to tak, že pošlete prázdnu SMS svojmu obľúbenému finalistovi. Buď to je Martin, ktorému pošlete prázdnu SMS na číslo 9958, alebo to je Vilo, ktorému pošlete prázdnu SMS na číslo 9959. No a každý jeden z vás, ktorý pošle SMS-ku svojmu favoritovi, automaticky postupuje do žrebovania o nový Ford Focus. No a my teraz prestupujeme zo zákulisia na hlavnú scénu. Vilo? Ďakujem veľmi pekne. No, tak 51-49, to je veľmi tesné. Chcem povedať jednu vec. Ja som sa teraz premiesnil do kresla predsedu poroty a to len z jedného dôvodu.
aby som uvoľnil pódium pre tých, ktorí 7 týždňov prichádzali ako porodcovia a dnes prídu tak, ako sme na nich 30 rokov zvyknutí. Elán s ich novou pesničkou Búrka! Nemám krídla anielov, som celkom človečí. Zo všetkých tanierov mal som vždy najmenší. Iba kým si blízko ty, nič nekončí. Viem, že miesto tu máš, tak už ku mne rýchlo príď. Nechcem byť sám. Dokedy mám v pľúcach dých, nikto ma neskrotí. Nie som ďalší z priemerných hodení do vody. Iba s tebou stíham žiť, nič nekončí. Viem, že miesto tu máš, zlietni so mnou. Ja ťa istím, ja ťa istím. Prisahám, som búrka, čo príde a mierim. Presne som biblický príbeh a ty sú vždy láska moja večná. Som búrka, čo zúri, už rozbíja múry. Som dobré aj zlé, aj áno, aj nie. Som vojna aj mier. Nemusí mať všetko hneď, na tom svet nestojí. Je mi iba svoj vlastný chlieb, z neho si odkrojím. Iba kým si blízko ty, nič nekončí. Viem, že miesto tu máš, zlietni so mnou. Ja ťa istím, ja ťa istím. Prisahám, som biblický príbeh a ty sú vždy láska moja večná. Som búrka, čo zúri, už rozbíja múry. Som dobré aj zlé, aj áno, aj nie. Som vojna aj mier. Dámy a páni, Elán! Jano Baláš! Jano, ty by si sa tým živiť mohol tou gitarou. Vašo Patel, peru starky. A samozrejme celý Elán, zvyšok. Chcem povedať, že to bola pesnička, Jožo, ak sa nemýlim, to bola pesnička, ktorá zatiaľ bola vlastne hraná len raz v Carnegie Hall a toto bola slovenská premiéra, nie? Áno. Dobre, tak ja vám samozrejme, že Jano chcel niečo dodať, Jano. Že to bola americká premiéra.
To bola, tam to bola americká premiéra, toto bola slovenská premiéra, ale s americkou atmosférou. Tak ja samozrejme želám tejto pesničke, aby sa jej podarilo to, čo všetkým tým vašim predchádzajúcim, aby sa jej z nej stal hit. No, a teraz to veľmi dôležité, priatelia. Ja som to už bol býval, avizoval v uputavkách a predpokladám teda, že sa na tú dámu veľmi tešíte. Prichádza exkluzívna hostka dnešnej poroty. Dáma očarujúca, speváčka vynikajúca. Privítajte ju prosím spolu s nami, Lucie Bílá! Lucie Bílá. To tu máme také zrytmizované, tu show celú. Lucka, priatelia, chcem jednu vec povedať, to je taká čerstvá informácia. Včera sa v Čechách uskutočnilo vyhlasovanie veľmi prestížnej českej televíznej ankety TT. Je to obdoba slovenského OTA a čo čert nechcel, cenu TT v kategórii speváčka získala a my jej k tomu blahoželáme, Lucie Bílá. Včera večer. Luzka, a to je prosím ťa vec, ktorá by ma zaujímala. Ty si extrémne populárna solová speváčka. Ty keď vydaš CDčko, tak sa ho predávajú, ja neviem, 10 000 kusov. Ty keď robíš turné a budeš mať veľké turné na Slovensku, treba povedať, čakajú ťa 3 mesta, myslím, Banská Bystrica, Košice, Bratislava, veľa hostí. A predpokladám tisíce fanúšikov a tisíce nadšeného publika. No a prosím ťa, ty napriek tomu, že máš takúto úžasnú solovú kariéru, ty zabrdáš aj veľmi intenzívne do muzikálu. Čo je na muzikáli také fascinujúce pre teba? No musím říct, že to je určitě ta možnost nestát jenom opřená o ten stojan s mikrofonem, ale prožít si tu písničku i tělem. Mimochodem řekl to špatně, nejdřív je Bratislava, pak je Banská Bystrice, Košice, je to tady ten víkend, přijďte. Musím povedať, že tí dvaja pánski finalisti, ktorí sa vďaka rozhodovaniu Elánskej poroty dostali až do toho dnešného mužského finále, v žiadnom prípade sa tu o nič opierať nebudú, pretože budú tu musieť previesť a predviesť naozaj veľmi komplexný tanečno-spevácko-herecký výkon. To hovorím teda kvôli tebe, ktorá si vlastne nemohla v Čechách sledovať tú show, ale generálku si už odsledovala a trošku možno už o tých výkonoch niečo vieš. Ja ti teda chcem povedať, že k dispozícii budú dvaja chalani. Jeden je Martin Filák, je to človek, ktorý začal ako skladník v sklade nábytku a uchádza sa prvýkrát o fungovanie v profesionálnom muzikáli. To je úžasná vec. A ten druhý, Vilo Čontoš, je profesionálny spevák. Profesionálny muzikálový hráč. A len diváci rozhodnú o tom, ktorý sa stane víťazom a súčasťou Elánskej show. Samozrejme, veľmi ich budú ovplyvňovať aj tie vaše hodnotiace výroky, to je úplne jasné. A ešte jedna vec, príjmi prosím ťa to prvé kolo, my sme si ho tak ako minulý týždeň nazvali hostovské kolo, ako takú poklonu alebo úctu k tebe, ako k dnešnému exkluzívnemu hostovi tejto show. Obidvaja páni budú spievať, a to bude asi taká premiéra tých pesničiek v pánskom vydaní, budú spievať tvoje pesničky. No tak som veľmi zvedavý, čo na to budeš hovoriť. Ja ako, ako prvý bude Martin Filák, ešte predtým, ako sa samozrejme pustíme do toho jeho spievania, do tej pesničky, inak bude to asi taký, ja neviem, z môjho pohľadu možno aj najväčší megahit ľudskín. Pozrite si, ako sa on doštveral až na ten dnešný finálový Olymp. Martin Filák. Skladník zo Vsetína, Martin, už od začiatku mnohým pripomínal Joža Ráža. Videl som tam podobnosť medzi Jožovým hlasom, aj keď ty máš taký subtilnejší hlas. Hlas je výborný vpredu a zatiaľ najlepší. Najlepší hlas.
A ako naráža, tak aj na neho leteli baby. Vyslúžil si prezývku Feši. Perfektne zvládnutá slovenčina. Ale spev výborný. Dokonca aj jeho veličenstvo bolo na neho hrdé. I keď iba to valašské. Nechci sa dotknúť starého Filáka, ale opravdu veľmi, veľmi nadaný, veľmi spontánny, čistý, nádherný, opravdu klobouk do ľudí, ktorý byl ten valašský širák, tak sa mne válí tady pod nohama. Skvělé. Urobil to, čo som očakával. Fantázia. Výborné. Ďakujem moc. Pro mňa je to jednoznačne Martin Filák. Martin Filák. Ale aj napriek chválam si Martin užil horúce chvíle v ohrození. Spevák vynikajúci, to kupujeme, to je jasné. Bolo to výborné a ja oceňujem aj to, že som konečne videl trošku náznak aj choreografie, takže začína sa mi to celkom do toho muzikálu začína tak pasovať, tak uvidíme. Jano ho nominoval na vyradenie, z čoho mu do smiechu zjavne nebolo. Horší ako iné dni. Takže ja by som dal Martina Filáka. Martin Filák. Ale o týždeň to už bolo lepšie. No istotu postupu ešte stále nemal. Tým, ako disponuje výškami, je absolútne predurčený na to, aby spieval niektoré helenistické pesničky. Áno, áno, je výborný spevák, aj keď dnes zo pár krát boli také mierne zaváhania. Má čudnú minulosť. Nekazí to vyššie, choď peknejšie, hlbšie do dyku, hej? Poďme. Láska má recidívy, tak dlho, kým sme živí, nikdy je nie. Zvyky to však nakoniec uspieval až do finále. Ja som nadšený, je to vynikajúce a najlepšie číslo dneska večer. A toto naozaj začína sa nám trošku možno čítať aj, o čom by ten muzikál mohol byť. Duety boli výborné, ale myslím, že napriek tomu ten Martinov bol lepší. Ty si prvý finalista, Martin Filák. No a to som nadšený, nezostal v tej chvíli len ja z toho, že sa on stal finalistom, ale aj máma Filáková, ktorú vítam medzi nami. Dobrý večer, pani Filáková. No ako ste prežívali vtedy, keď sa váš, ten, váš ogar, keď sa dostal do finále? Videli ste ho vôbec od cery? Oslavovali ste spolu? Ani moc ne, akorát spotřeba vody opäť byla väčší, to bylo vidieť, že byl doma, ale inak to bylo jenom pár viet, pár chvílek a jasne, nebyl. Jasne, takže ogar sa ukázal doma. Osprchoval sa, zatvoril na 4 hodiny do kúpeľne. Vybral ledničku a šiel, hej. No, takže v podstate tak, ako ste zvyknutí už 20 rokov na neho. Áno, nic nového, ako jasne, bych řekla. Áno. Ale tu sa udiala jedna vec, Janinka, to je Martinova priateľka. Prosím, ty si mu išla blahoželať, vtedy, keď sa on dostal do finále, a tebe sa stal nejaký úraz, chuďatko moje, že? No ja som tak o přestávce po tom duetu byla tak šťastná, že to tak pekne zaspíval, tak som si poskočila a som z toho nedoskočila teda. A máš nožičku v sadre, že? Ale no tak taková nenápadná ortéza, no. Nenápadná ortéza, no tak on teraz bude vyskakovať, tento frajer dosť, tak dúfam, že sa mu žiadna nenápadná ortéza nestane. A prosím ťa, to bude možno také bolestné trošku tá pesnička pre teba, pretože ona má v tom svojom názve hneď dvakrát slovo láska. Dobre, takže to možno Martínek bude spievať práve pre teba. A ja teda ešte raz opakujem, bude to asi najslávnejší megahit Ľudský Bílej. Dámy a páni, Martin Filák, Láska je láska. Navzájem.
je měsíc a či je pecí. To nás tisne baví. To túhle jeden inženýr prokúká láskou koko. A pak si kumos potvrdí, že nevystřelil moko. Venku je třeba zima, lidi tu lezou nahý. Po pečině se válej, šilenci stali Prahy. Chápeš, bracho? Baby! Reperskej pomoci Soni Áňovej, Viktorie Matušovej. Nazdar Feši. Ahoj. Ahoj. Ja, ja, ja. Počúvaj, to malo říct. No, až jsem se zadýkal. Konečně si ukázal tu svou cirkulárku. No, snažil jsem se. Tak a teraz k tej cirkulárke ti niečo povie tá, ktorá túto pesničku preslávila. Lucka, čo povieš na toto, na túto interpretáciu lásky? Já jsem úplně nadšená. Ty jsi to nechal v té tónině, která i mě dělá starosti? No. Ne, jsi fakt pro mě boura. Protože to je tak těžká píseň. To je tak těžký, že ten hlas pořád držíš nahoře a... Nádherný teda, opravdu. Musím teda přiznat, že si mě strhnul a že kdyby jsem se nestyděla, že jsem se přidala. Ale to by mohlo vypadat jako natržování. Tak se to dáme pak. Jasně. Krásný, fakt jsi skvělej. Fakt, úžasný. Děkuji moc. To se dobře počívá, že? Nádherně. Jožo. No ja myslím, že po ľudské už není čo dodávať. Bolo to fakt výborné a není čo komentovať. Takže spokojne. Áno. Ďakujem. Zelanistov, neviem, Vašo. No, ja si myslím, že po tomto výkone by Martin mohol učinkovať nielen našu muzikále, aj muzikále o ľudské bielej.
Podle mě by si mě mohl i alternovat. Že by si mohl taky alternovat. Pak se můžeme domluvit. No, v každém případě, keď se vám Feši páčil, pošelajte mu hlas na číslo 9958. To si dobrý. Martin Filák. Treba ale povedať, že Vsetínsky Feši má silnú konkurenciu v podobe Vila Čontoša, ktorý takisto o chvíľu bude spievať ľudskinu pesničku. Ešte ale predtým, ako sa on driapal do finále tejto show, to si pozrime teraz. Už v úvode Vilo potvrdil, že táto show bude na vysokej úrovni. Veď uznajte, spievať dolu hlavou. Musím povedať, ako u nás na juhu hovoria klobúkom dole. Myslím si, že veľmi dobrý základ pre muzikál. V rámci rozsahu si robím určité starosti, že tamto hore asi není, boh vie čo. Vilo Čontoš. Vilo Čontoš! Mužský víťaz kola! 29-ročný Vilo z východného Slovenska paradoxne zbieral chvály v začiatkoch iba od hostí. No, na Vilim je vidieť, že to je už profik. No tak ja som nie až taký dobrý. Ja si nemyslím, že Vilo je profik, ale bolo to celkom slušné. Musím sa priznať, ja ju hrozne nemám rád. To bola tak pre mňa prvá helánovka, ktorú podľa mňa médiá tak pohnojili a hrali ju toľkokrát za deň, že som sa ju úplne prežral. Týmto vyjadrením šokoval elánistov. Speváckým výkonom zasa divákov. Kdyby jsi měl odvahu zahrát si negativní postavu, záporáka nějakého, tak bych tě do muzikálu bral. A neskôr sa dočkal pochvaly aj od skupiny Elán. Kdyby to nebyl byl Zlatý Slavík, tak by asi patřil k takovým nejvážnějším kandidátům na první místo. Tak nemám k tomu, co dál říct. Byl to úžasný výkon, oceňujem, že bola tam tá sila, bol tam presne to, čo od tej pesničky očakávam. Tá pesnička je veľmi náročná, myslím, že ju zvládol vynikajúce. Svoje áno mu povedala aj Zdena Studenková. Keby si ty chcela. Je to spevák, ktorý zaspieva fantasticky gospelovú omšu, zaspieva argentínsku omšu. Ja si myslím, že Vilo je naozaj spevák par excellence. Musím povedať, že som mala obrovské zimomriavky, cítiť medzi nimi súhru. To speváci sa k sebe hodia, svedčalo im to, takže ich pochválim. Minulý týždeň zahviezdil spolu so Soňou v nezabudnutelnom Hriešnom tanci. To je pravda, že zahviezdil so Soňou Jániovou. Ale myslím, že má veľkú šancu zahviezdiť aj dnes večer. A to dnešno večerné zahviezdenie si prišla vychutnať do hľadiska aj mamina Čontošová, ktorú teda vítam. Dobrý večer, dobrý pani večer. Čontošová. Pani Čontošová, vy ste prišli z Moldavy nad Bodvou. Moldava nad Bodvou, to je mestečko, ktoré je viac ako 400 km vzdialené od Bratislavy. Áno. No a povedzte mi, prosím vás, ten Vilo tam musí byť teraz veľká hviezda, že? Áno, ale nie len tam, ale aj na celom východnom Slovensku. Takže ja si myslím, že sa veľmi zviditeľní ľudia teraz vedia, že kto to je Vilo Čontoš. A všetci mu držíme palce. A prosím vás, vy ste neprišli sama, že? Nie, neprišla som sama. Prišlo nás 45, sú to všetci naši priatelia, naši dobrí známi a tí, ktorí sa nezmestili do jedného autobusu, nám držia palce doma. Takže Čontošovci si objednali autobus na dnešné finále. Prosím vás, pani Čontošová, vy ste vlastne z takého toho maďarsko-slovenského prostredia. Vila, ako voláte doma? Vilo alebo Vilmoš? Viete čo, my ho voláme Vilo, pretože on sa so mnou rozpráva po slovensky, no, ale s ockom po maďarsky. Takže aj Vilmoš je to, hej? On nie, to je náš ocko, ktorý je doma. Ocko je Vilmoš? Áno. Áno? Áno. Ja poznám Vilmoš a jeho sestru Pálinku.
Vilmoš Pálinka, že? A prosím vás pekne, vy ste aj v rodine vraj mali nejakého takého významného spisovateľa, Vilmoša Čontoša. Áno, to je z manželovej strany, to je strýko. Áno, ktor... jasne, áno. Takže to je proste, on je z dobrej rodiny, ten chlapec. Áno. Áno, tak si to, tak to už to povie, keď si to nepovie mamina sama. Z toho vyplýva, že on je na hviezdnu kariéru ako predurčený. Možno aj preto si vybral tú pesničku, ktorú si vybral. Milo Čontoš, Hviezdy ako hviezdy. Hviezdy ako hviezdy září, noc klidne požehná, co mi odpírá den. Slavíci v roští svoje písně paří, já tu sním svůj malý sen. Ten se jenom nás dvou týká, v tom snu vůbec nikdo nám nezabrání. Jak jedna krásná stará píseň říká, chci být horizontální. Buď s pohem teorie šedá, já hýčkám svůj cit. Nepoučuj, co protnout se nedá. Nesním o zástěře splotnou, nic nechci vědět o zklamání, jen když se naše vertikály protnou, chci být horizontální. Požehná, co mi odpírá den. Slavíci v roští svoje písně paří, já tu sním svůj malý sen. Ten se jenom nás dvou týká, v tom snu vůbec nikdo nám nezabrání. Jak jedna krásná stará píseň říká, chci být horizontální. Buď s Bohem teorie šedá, já hýčkám svůj cit. Nepoučuj, co protnout se nedá. Nesním o zástěře splotnou, nic nechci vědět o zklamání, jen když se naše vertikály protnou, chci být horizontální. Já chci být horizontální. Nadšená mamina. Ale myslím ti nadšený všetci.
Bilo čo on to. Hoj. To sú ty z toho autobusu z Moldavy, hej? No, tak Lucka bude pokračovať v chvále. Je to hrozně složitý. Podle mě oba dva pánové mají něco úžasného. Jeden má v sobě velký kouzlo. Ježíš, ty máš krásný oči. To se pak těžko... Bylo podle mě prostě patří na Broadway. I když ten Martin má koule. Každý má něco úžasného. Jeden má prostě v sobě šťávu, ale ty umíš všechno. To je těžko, já bych opravdu teďko nechtěla soudit. Mně se ta písnička strašně líbí a v tvým povodání, já se omlouvám, já tykám, já jsem Lucka. Ahoj, omlouvám se, jsem byla nezdvořila. Ne, je to pro mě podstatě, děkuji. A to stepování toho a tak. Mně se to teda strašně líbilo. Jsi hezký po mamince, jenom chci říct. Tady, kde se díkáme někde. Já držím palce a přeju, abyste si dnešní večer užili oba dva, ale si myslím, že už jste dávno vyhráli. Oba dva jsou opravdu dobrý. Děkuji. Jožo, ako viděl? Ako viděl tento broadwayský výkon? Já že je dobrý. Bolo to choreograficky vynikajúco spracované. Spevácky mám určité výhrady, no ale zatiaľ to bereme. Mne sa to líbilo. Možno Jano doplní, v čom boli tie výhrady. Neviem, že či chce byť rovnako tak kritický k spevu ako Jožo. Jano? To je ťažká otázka, že spev sedel k tej pesničke. Ja si skôr myslím, že v našom muzikáli sa také klobúky nosiť nebudú. I'm sorry. Je to na Broadway, jak hovorila Lucka. Ale slušel mu. Tak já netvrdil. Však slušel. Ježíš, a to mě budete vybírat mikrofon? Já přeci pořád musím komentovat. Zpíval krásně. Ta písnička byla opravdu dobrá. A ty se na mě sluší. Klobouk. Každýmu klobouk nesluší, ale jemu sluší. Chlapový klobouk patří, povedala Lucka Bílá, bola to napokon jej pesnička. Ak súhlasíte skôr s Luckou, posielajte Vilovi SMS-kové hlasy na číslo 9959. Vilo Čontoš. Na začiatku dnešného večera to bolo 51-49, my samozrejme nevieme v prospech koho. Či sa tam tie percentá nejak pohli, to už nám teraz povie Vera. Vera, nech sa páči. Áno, videli sme prvé dve skladby dnešného mužského finále. Lucka Bíla vychválila aj Vila, aj Martina úplne do neba. No a vy, milí priatelia, môžete svoje nadšenie pokojne aj naďalej prejavovať SMS-kami, ako ste robili doteraz. A pozrieme sa, či megahity Lucky Bílej zmenili niečo vo vašom cítení k tejto show. Fíha, vyzerá to tak, že zmenili. Predtým bol rozdiel 2%, teraz sa ten rozdiel ešte zmenšuje a hlavne predtým viedol prvý a teraz ten, ktorý bol prvý, je práve druhý, čiže sa toto poradie pretočilo. Ja ešte zdôrazním, že my netušíme, ktorý z finalistov sa skrýva za jednotlivými siluetami. Naozaj to nie je ani podľa číselného poradia SMS-iek, ani podľa výšky, ani podľa veku, ale vieme, že sa to práve teraz vďaka vám a vďaka vašim SMS-kám prehodilo. Aj naďalej môžete SMS-kovať, ak chcete, aby túto show vyhral Martin, ktorý má SMS-kové číslo 9958. Ak zas fandíte Vilovi, pošlite jemu prázdnu SMS na číslo 9959. A ešte prezradím, že okrem toho, že jeden z týchto dvoch mladých mužov sa stane víťazom tejto show, dostane hlavnú mužskú úlohu v pripravovanom muzikáli o skupine Elán, dostane aj jednu lukratívnu, exkluzívnu cenu od televízie Markíza. Viac nenaznačím, možno William, skúsiš? Tak nebudem viac naznačovať ani ja možno naznačím, čo bude ďalej. V ďalšom kole budú obidvaja finálovi páni, teda aj Martin Filák, aj Vilo Čontoš, spievať vari najväčšie elánske love songy. To všetko o malú chvíľu v programe Elán je Elán na Markíze.
večer, priatelia, ešte raz. Vítajte v show Elán je Elán. Sme v poslednej časti tejto show. Sme vo veľkom mužskom finále. Chcem vám povedať poslednú informáciu, ktorú som dostal do tohto, do tejto mušličky alebo do tohto uška. Rozdiel už pri enormne vysokom počte hlasov, už prišlo niekoľko desiatok tisíc hlasov, nebudem to konkretizovať, rozdiel pred pár sekundami bol 22 hlasov. 22 hlasov, to je rozdiel, ktorý je momentálne medzi finalistami. Martin Filák, ten má číslo 9958. Ak vám je sympatickejší, tak mu pošlite svoj hlas na to už spomínané číslo. A pridajte sa k fanklubu, ktorý mu teraz tlieska. No a ak vám je sympatickejší ten druhý, ten fešák z východu, Vilo Čontoš, tak ho podporte na jeho číslo 9959. Ja som už pred chvíľou bol býval, povedal pred tým reklamným blejkom, že teraz budú nasledovať dva veľké songy o láske. Samozrejme z dielne kapely Elan. Tá prvá bude pesnička Královna bielých tenisiek a bude ju spievať Martin Filák. Myslím si, že pekný kúsoček. Ešte ale predtým si dožičme niečo ako taký malý televízny sentiment. Pozrime sa, ako táto pesnička znela v roku 1986, keď ju spievali Eláni a teda samozrejme špeciálne Jožo Ráš. A v rámci tohto starého klipu si vypočujeme aj niekoľko takých veľmi pekných vyznaní elánistov smerom k žene a láske. Prosím. Čo podľa mňa znamená žena? Jedno francúzske príslovie je veľmi známe, že cherche la femme, že za všetkým je žena. Tak žena je boh, žena je diabol, žena je všetko, čo ma zaujíma na tomto svete. Žena je proste žena. Stojí na tom, že chlapi niečo robia kvôli ženám. O tom je muzika, o tom sú filmy, o tom sú knihy. A ja si myslím, že to celé nejak tak od seba zapadá. Ako bez žen by nebolo v podstate asi žiadne nejaké tvorivé nadšenie. Takže preto sme to aj my robili. Aby sme v začiatku budem sa naučil na gitaru, aby som treba mohol nejaké kočky zbaliť. A ono to funguje stále. To robíme skratka preto, aby sme zdvihli chocholperia, ako to robia vtáci a musíme niečím vyniknúť, aby sme ich zaujali. Stred vesmíru je proste žena. No, takže, tak ako to Jožo Ráš pekne povedal, stred vesmíru je žena. A Jožo tam povedal ešte jednu peknú vetu, povedal, že žena je diabol, žena je boh. A ono je také ako Česi hovoria rčední, alebo prúpovidka, keď boh stvorila muža, v podstate len žartovala. Martin Filák bude spievať o žene v bielých teniskách. Dámy a páni, Martin Filák, Královna bielých tenisiek. Mladá skladá s úlomkou své, hľadá tvár, akej nie. Trápenie svoj, vie, že mal si byť dávno s ňou. Taká, akú chcel, čakám tvoje áno, či nie. Trápenie slov, vie, že mal si byť dávno s ňou. Kráľovna bielých tenisiek, čo viac už môžeš chcieť, o
stráži telefon. Čo ak by práve on bez nádej, s nádejou celý deň nejde von. Mladá, skladá z úmokou svet, hľadá, dámy a páni, pesničke Královna bielých tenisiek Martin Filák za výdatného doprovodu huslového tria G-Strings. Ďakujeme, dámy, boli ste skvelé. G-Strings. A samozrejme všetkých pánskych ex-finalistov tejto súťaže. Dobre. Martinko, to bude pre teba. Hoplá, chlapče. Ježiš, a Martinko a ďalšie. Idem ti to tu zbierať. Ak ten je sa... dobrý. Ten je dobrý, no. To je taký siamský, nie? Taký dvoj. Tak si to vyzbieraj. Lucka. Som si mňal výberitku. To, že sa ti... To, že sa ti Martin páčil v tvojej pesničke, to bolo evidentné z toho tvojho veľmi takého emotívneho vyjadrenia, ako sa ti videl v tomto love songu elánskom. Teda, Martine, ja to musím říct, jsi fakt miláček. Já poznám, když se mi něco líbí, že se mi o to chce trošku brečet. Já jsem měla celou dobu stáhnutý krk, ale nadšením. Procítěný, čistý tony, jsi prostě dojemnej, jsi skvělej a myslím si, že Vilo to bude se mnou mít těžký dneska. Fakt jsi dobrý. Všichni, děkuji. Já nemám plyšáka sebou, ale... Ale budu ti ho dlužit a hodím ho po tobě taky. To obrovský, jo. Jsi fakt skvělej. Jano, G-Strings, to byly huslísky, které byly s vámi aj v Carnegie Hall, že? Ano. Ako zněli? Alebo ako zněl Martin s nimi? No, tak Martin, musím se trošku poškrapat, lebo ten záver si mal čistý, ale to predtým si bol trošku... Celý čas podvadený, hlavně v těch verziách. To taky není jednoduchý, podívej se, jak se tváříš. To bych neladila ani já. Seska, kapus. Lucka, a důležitý ta jsou... se postava zpívaj. Neboj. Důležitý je výraz. A to, že to mělo koule, to nemůžeš výraz, prostě říct. Oči mám vypůlené, to je jasné, ne. Ale... Pozri se, Jano, někdo ti to už musel povedat. Tváříš se jak kakabus, no. No. Neviem kto, Jano, Vašo, Jožo.
pôvodný interpret pesničky. Súhlasím s Janom, že Martina treba chváliť, lebo je výborný naozaj, ale táto pesnička mala určité vady, že tam neladilo, bol podladený na začiatku. A ešte by som poradil, že do toho úvodu by som dal viacej dýchu. OK? OK, to je všetko. Ja musím niečo říct. Lucka robí takto, ne. Není to vôbec o nejaký čistotě, jde o srdce. A to srdce tam bylo, kucí, to zas uznejte. A ty si pořád zamilovaná. Ale to se nedá se do ní nezamilovat. Mně je jedno, jestli někdo prostě zpívá čistě a může u toho dát i kotrmelec, ale on do toho dá srdce a to každej nemá. Jsi prostě dobrý, vůbec neposlouchej. Děkuju. A pokiaľ to aj diváci vyhodnúcujú tak, ako to Lucka povedala, vôbec je neposlouchejte, tak tomuto človeku posielajte hlas na číslo, povedz si ho sám. Česky nebo slovensky? Hovor ako chceš. Máme ťa radi bez ohľadu na to, či si z Moravy alebo odkiaľkoľvek, to je jedno, si úžasný. Tak aby tomu rozumeli všichni, 9958. To je číslo Martina Filáka. Lucka povedala, že Vilo to s ním bude mať ťažké. No, napokon uvidíme, ako v tej skúške rozstrelu pri spievaní Love Songoch obstojí. Bude spievať ďalšiu úžasnú elánsku pesničku o láske. Ďalší krásny Love Song, ak nie si moja najskôr, ale teda tiež trošku televízneho sentimentu. Videoklip alebo vystúpenie elánistov s touto pesničkou. A teda v tomto prípade Vaša Patejdla z roku 1986. A tam sa nám k láske a tak trošku aj k láske k elánistom budú vyjadrovať zase pre zmenu ex-finalisti tejto show. Prosím. Ak nie si moja, tak potom neviem čia. Mi sa najviac od Elánu páči z témy Láska, pieseň s názvom Odpust mi láska. A jediná škoda je, že tá pesnička je napísaná v mužskom rode. Ale keď to spieva Raž, hej, tak hej. Ale keby bola v ženskom rode napísaná, tak ja ju spievam od rána do večera. Lebo ja som taká zlá striga a ja zle robím všetkým mojim láskam. Ak nie si moja, potom neviem, čo asi. Bolo to na lyžovačke. Bol som prvák na gymnáziu. A celý týždeň som preležal, lebo som ochorel. A tá lyžovačka bola vlastne úplne nelyžovačkou. Ale bolo tam jedno dievča, ktoré sa o mňa staralo. A ja raz jej padla taká rukavica. A ja som ju zdvihol, veľmi romanticky som zdvihol rukavicu. A teraz som rozmýšľal, že koho to je tá ruka, či je. Lebo tak som jej zaspieval, ak nie si moja, tak potom neviem, či ja si ako tá rukavica. Potom sme sa rozišli. Ako to už na tých lyžovačkách býva. Zamilovaná pesnička od Elánu, pre mňa je úplne taký favorít. Zalúbil sa chlapec, nakoľko sa mi viažu spomienky na gymnázium a si pamätám, ako som sa kontroloval v zrkadle, že či naozaj pri láske horia uši, či naozaj svietim ako semafor, ale zistil som, že nie je to pravda. Takže spieva sa to len v pesničke a zamilovaný chlapec som bol veľmi, ale uši mi nehoreli, ale pesničku milujem. Ak nie si moja, tak potom neviem, či asi. Máš detskú tvár, hrozne dobré vlasy. Láska, tak lásku som asi prvýkrát zažil v prvej triede na gymnáziu, to som sa zaľúbil do jedného dievčaťa a zhodou okolností to bola speváčka z našej skupiny. A teraz som veľmi platonicky zaľúbený do svojej pani profesorky Orlickej a strašne začervená. Moja najväčšia láska v mojom živote, keď som sa zaľúbila, stále trvá a dúfam, že bude trvať čo najdlhšie. A isté jednoducho iba pieseň Čakám ťa láska. Iba na túto pieseň si spomeniem od Elánu, ktorá by mohla vystihovať tento vzťah. No, takže to boli vyznania ex-finalistov smerom k láske, respektíve možno smerom k tomu, aké ich etapy
života sú spojené práve so skupinou Elán. Ja k ďalšej Vilovej pesničke dodám len jedno, budú ho doprevádzať alebo sprevádzať všetky ex-finalistky tejto show. Vilo Čontoš, Ak nie si moja. Za tisíc dotykov postačí jediný. Skúsme byť obaja vinný aj bez viny. Detskú tvár a hrozne dobré vlasy, cestičkou vo vlasoch prídem ti v ústrety. Pesnička o nás dvoch už nie je pre deti. Všetci nám moja, tak potom neviem, či ja si. Máš detskú tvár a hrozne dobré vlasy. Za tisíc dotykov postačí jediný. Skúsme byť obaja vinný aj bez viny. Vilo Čontoš. Vilo Čontoš a ex-finalistky súťaže Elán je Elán. Vilo Čontoš.
Ďakujem. Sa mi páči táto spevácka súťaž. To je taká spevácka súťaž pre dospelých. Pred chvíľou tu lietali nielen plíšáky, ale aj... Neviem, tak... Proste si to zober, no. Moje to nie je. Tak... Odkiaľ to priletelo? Že ne, neviem, odkiaľ to priletelo. To je ma... Hľadaš zdroj, čo? Darcu. Darcu. Pôvod. Ľudsko. No bude to mať ťažké, ten vylom proti tomu Martinovi? Když já musím říct, že to je jako s krásnýma ženskýma. Oni to mají nějak jednodušší. Já přesně jsem viděla... Pšš! Čich! Ho! Dobře. Já chci něco říct důležitýho a proto mě všechno ostatní tady ten blázinec ruší. Takže pšš! Děkuji. Ty jsi totiž krásně jak pana. Když jsem viděla ty nádherný holky za tebou a pak ty malý holčičky, co přijdou, ty kalhotky, co ti někdo hodil, budeš to mít opravdu jednodušší, protože jsi opravdu krásný člověk. Nádherný oči, úsměv, akorát to srdce, to bych trošku ještě víc ždímala. Možná dostal jsi někdy kopačky? Je. Fakt? No je. Ještě by to chtěl nějaký hustší, aby to mělo koule. Ale byl si dobrý. Já musím říct, pánové, teď pochvál k vám obě dvě písničky. Můžu si je zařadit do svého repertoáru? Já si je klidně budu zpívat v tom, prostě v tom mužském textu. To jsou tak krásné věci, ty se zpívají sami. Držím palce, Velo. Děkuji moc. Vašo Patejdo, pôvodný interpret tejto piesne a aj autor tejto piesne. No, ja musím oceniť, že ako doba pokročila v tom filme, to ste nevedeli, ale v tom originálnom filme, tí, ktorí ho videli, si pamätajú, že tam si pri tejto pesničke Eva Emielková dala dole to tričko a ukázala to, čo má krásne. Teraz sa dávajú dole nohavičky. Doba pokračuje. Ale nie, ja musím pochváliť a hlavne ja nemám výtku. Samozrejme, ľudská povie o tom srdiečku. Mne sa to ľúbilo. Ocením, že aj ten záver si hodil plný hlas, lebo tam ja už dávam radšej tú fistulu. Ja som čakal, či to dlho vydržíš. Chvála Bohu, ste to urobili len dvakrát, lebo to už by si potom asi dlhšie ostatné pesničky asi nezaspieval. V pohode, dobre. Jano. Tak ja si myslím, že tiež, že to bolo momentálne, ja by som povedal, že prvé kolo, keď som tam boxersky vyhral Filak, teraz to vyhráva Vilo. A ešte musím povedať, že vidím, že benzínové pumpy fungujú, pretože dolko plišákov sa nakúpilo. Áno, budem musieť otvoriť novú izbu kvôli tak. Ním. Takže. A zároveň gratulujem ľudsky, že stále zamilovaná. Ďakujem veľmi pekne. Ak sa vám páčil Vilo Čontoš v pesničke Ak nie si moja, pošlite mu hlas na číslo 9959. Vilo Čontoš! Ďakujem vám. On je to naozaj trošku taký boxerský ring, je to naozaj taký spevácky battle, taký spevácky súboj. Podľa Jana to prvé kolo vyhral Martin, to druhé kolo vyhral Vilo. Čo diváci na to, Vera? Keď sme sa videli naposledy, ten rozdiel bol skutočne tesný. 1,4% v prospech toho druhého fantóma. Je to napínavé, ako sa hovorí, ako gumka v nohaviciach. Tak som zvedavá, že či ten rozdiel je ešte menší, alebo či ste ho svojimi SMS-kami trošku zväčšili. Poprosím vás o fantómovú grafiku. Tak teda vyzerá to tak, že zmenili ste to. Ten, ktorý bol predtým druhý, je teraz prvý, čiže vedie prvý fantóm, ale skutočne rozdiel sú 0,2%. To je úplne minimálny počet hlasov z vašej strany. Posielajte SMS-ky aj naďalej, ak nechcete, aby to skončilo 50-50 a ťahali sme to potom do druhej noci, alebo prípadne ešte aj budúci týždeň. SMS-ky samozrejme posielajte dvom finalistom. Prvému Martinovi na číslo 9958 v prípade, že sa vám páči tento feši z Ovsetína, alebo ak sa vám viac páči tento muzikálový harcovník z východného Slovenska, volá sa Vilo a má SMS-kové číslo 9959. Každopádne
Každopádne nech sa rozhodnete akokoľvek, každý jeden z vás postupuje do žrebovania o nový Ford Focus. Inak teraz, keď nad tým tak rozmýšľam, harcovník plus feši plus modré oči, vyloveť tieto atribúty spĺňaš aj ty, však ty by si mohol tiež vyhrať túto show. Prosím ťa, jediná vec, my v tejto show nehovoríme gumka v nohaviciach, ale gumka v nohavičkách, hej, to si videla pred chvíľou, to len ako malá oprava. No dobre, dve desatiny rozdiel pri tých desiatkách tisíc hlasov, ktoré už prišli, naozaj je minimum, zvlášť ak si uvedomíte to, čo bolo povedané na začiatku, že pred týždňom v priebehu posledných 10 minút prišlo asi 20 tisíc hlasov. Posielajte hlasy svojim favoritom, posielajte ich o to viac, že oni to budú potrebovať najmä v tom treťom kole dnešného finálového spievania, pretože budú spievať veľké svetové duetá z veľkých svetových muzikálov a budú ich spievať so ženskou víťazkou Vicky Matušovovou. To všetko o chvíľu v programe Elán je Elán. Elán je Elán. To je názov hudobnej show, ktorú práve sledujete vo vysielaní televízie Markíza. Začína to pekne vrieť, začína to byť také, no také správne finálové, pretože máme, alebo sme niekde v strede mužského finále, stále sa o vaše hlasy a hlavne o vašu divácku priazeň uchádzajú dvaja úžasní ľudia, veľkí fešáci, ako to tu kričí celé toto publikum v hale PKO a napokon ako to stále prízvukuje aj Ľudská Bílá, Martin Filák, jeho číslo je 9958 a Vilo Čontoš, jeho číslo je 9959. Ak je vám sympatický jeden z nich, odmeňte ho SMS-kovým hlasom, posuniete ho tak do elánskeho muzikálu. Ak sú vám sympatickí obidvaja, pošlite SMS-ku obidvom. No, tak teraz budú... Teraz to bude pecka naozaj, podľa mňa. Aspoň muzikánska, aspoň hudobná, pretože obidvaja páni budú spievať veľké muzikálové duetá z veľkých svetových muzikálov. Najskôr bude Martin Filák spolu s Vicky Matušovovou, už teda ženskou víťazkou, teda tou, ktorá už je vlastne v tom elánskom muzikáli, spievať pesničku Mamma Mia, ktorá je vlastne takou ústrednou pesničkou z rovnomenného muzikálu o skupine ABBA, teda Mamma Mia. Ešte predtým si ale prosím vás pozrite nácvik tanečného majstra Martina Filáka, pretože Filák sa v tejto skladbe predvedie nielen ako dobrý spevák, ale predpokladám, že aj dobrý tanečník. Ten ich nácvik vyzeral takto. No? Že ja som radšej nešiel na koníčky do chuchle. Čiže? Som strašne zvedala, aký bude mať Bartej svadbu, jak tam bude tancovať. Vieš vykrúcať, čiže to bude. Ja pôjdem na jeho svadbu, sám. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť. Všimla som si, že mám takú tanečnú obuv. Maťo, no úplne ideálnu, proste krokodílky. Určite najideálnejšia tanečná obuv na svete, ako poznám. Aha, na jednej ruke! Maťo! Ľudia, počasne, Filák ma drží na jednej ruke. A teraz ma ako normálne. Veď on je silný, Vicky, nepodceňuj ho. Ukáž to. Moj otko ho nazval, že hajz robí pavúk. Ježiš! Veď praskne, že hajz robí pavúk. Líhačku. Na nevestu. Líhačku. Tak poď. Až po svadbe. Na nevestu. Tak vidíš, a už je tu tá svadba, čo som brala. Lebo že... Ja som sa brala, že by som strašne chcela vidieť Martina, ako proste tancuje na svadbe, vieš? Že aj čo nám berie z ruky, že my sa držíme? Čo toto smrdí? Ty si stále v cvičenom úbore? Martin sa nestihol, ešte my máme toho toľko veľa, on sa ešte nestihol ani chudák z choreografii preobliecť, prezúť, nič. Počkaj, čo si mal? Ty si maturoval z angličtiny? No. Ty kokos. Teraz vám ideme ukázať palestínsku angličtinu, hej? Ak neviete, tak sa učte. Mamma mia, here I go again. How can I resist you? Yes, I've been broken hearted. Blue since the day we parted. Why did I ever let you go? Mamma mia, now I really know.
Ja už v hľadisku sedím. Vedľa niekoho, kto teda tiež prišiel podporiť Martina Filáka. Monika Agreby, ahoj Monika. Ahoj. Monika, môžeš takto zamávať divákom ľavou ručičkou? To je taký ako, to je taká, to je rockerský imidž, alebo to je čo? No tak jako já jsem si koupila tohle tričko, chyběl tam jeden rukav, tak jsem si zlomila ruku, abych měla tu druhou taky pokrytou, tak si myslím, a to se ke, pri jaké příležitosti se dostalo? No tak udělali jsme takový menší výlet, jelikož já tady klukům už slibuju od začátku. No prostě soutěž, mali jste žurku, že? Soutěže slibuju, že s nima půjdu pařit, tak jsem tak mírně šla, no a Martin, jak pořád je rychlej, takový aktivní, tak nám klopejtnul, spadnul ze schodu a já ho chtěla zachránit. A tak je, takže on spadl ze schodu a ty jsi si zlomila ruku. A říkám, že jsem ho chtěla zachránit, tak se mi to podařilo, takže jinak by tady dneska nestál. Prosím, tak čo je na něm také úžasné? Vy jste se naozaj tak skamarátili počas show. No tak já si Martina musím říct velice vážím, protože on je opravdu upřímný, je to takový ten člověk, jaký je, taky tady, takovej on vlastně taky se chová, jedná a prostě co si myslí, tak to řekne a to se mi nevím strašně líbí, že nehraje žádný divadlo. Monika, my jsme tě to počas celé tej show volali Roková máma, takže možno ta pesnička bude tak trošku pre teba. Martin Filák, Viki Matušovová, Mama Mia. Panama. Get me now.
Martin Filát, Viktória Matušovová. To je taká novodobá ABBA. Fejši a Fejšanda. Viki? Viki, prosím, ospravedlňte. Viki sa ide prezlieť a pripraviť na ďalšie dueto s Vilom Čontošom. Ukáž sa. Počúvaj, ty... Starý, ty máš prvýkrát dobrý kostým. Konečne vyznie tvoja mužná postava. To každopádne. Trošku vyzeráš ako vianočná salonka, ale... Ak, ne, ale strašne ti to sekne, je to... Ale bies. Veľmi dobre. Ľudská, ako sa ti páčila táto novodobá ABBA? Já jsem ABBou odkojená. Mně se ABBA líbí. Musím říct, že se mně moc líbí vaše vítězka ženského kola. Krásná holka, šikovná, přirozená. Já jsem neviděla minulej týden tento kolo, ale je fakt skvělá. Ona odešla, tak jí to vzkažte. Chci říct, že ABBA je skvělá naprosto. Nicméně já se strašně těším, Martine, až budeš mít svůj prostor, až si najdeš prostě svoji hudbu, svoji kapelu a svůj směr, protože evidentně já bych tam vypadala úplně stejně jako ty. Taková trošku ztracená. Jak si na závěr jel proti všem. Úplně stejně bych to vyřešila já. Tak je to rebel. Mimo od začátku. Nicméně skvěle si to zaspíval. Ale těším se, až tě uslyším na nějakém tvém koncertě. To bude určitě skvělý. Děkuju pěkně. Jožo. On to už trošku, jeho koncert je dnes. No. Jožo Ráš, ako predpokladám, veľký milovník skupiny ABBA. No tak... No, dobre, no. Mám ABBU celkom rád, je to dobrá skupina, naozaj, ale iba polovičku milujem. No a čo sa týka tejto pesničky a toho spracovania, tak musím pochváliť našu choreografku Šárku, výborne to spracovala a rešpektovala tanečné umenie nášho solistu. Takže... To bolo zvládnuté perfektne, no a spev, k tomu som nemal nikdy výhrady, ten je stále výborný. Super. Ďakujem, ďakujem. Vašo? Tak, Vašo. Vašo, on sa... Dám slovo Vašovi, on sa trošku aj podobá na toho jedného zaby. No... Aleba. Niekde mi niekto hovorí, že som sa v minulých životoch narodil niekde na severe, takže niečo to môže byť. Ale takto, ja si myslím, že to Martin zvládol v rámci možností celkom dobre, ale naviazal by som na to, že tak ako ten náš muzikál nebude o tých klobúkoch, myslím si, že nebude ani o týchto lesklíkaťach. Takže neboj sa, keď náhodou, tak to nebude o tomto ten muzikál. Dobre, ale túto interpretáciu kupuješ? Kupuješ, fajn. Ak ju kupujete aj vy, číslo Martina Filáka je 9958. Martin Filák! Martinko, tu si zober tie nohavičky. Ja musím ospravedlniť Viktóriu Matušovovú, ona sa teda ľudská pýtala na ňu, že prečo odbehla. Viktória Matušovová, tá naša minulotýždenná ženská víťazka, odbehla preto, lebo my vlastne chceme docieliť jedno, aby si ju mohli aj diváci a aj vy, porodcovia, trošku porovnať aj pri jednom pánovi, aj pri druhom. Viktória sa išla teraz prezliecť a pripraviť na svoje druhé dueto, pretože o malú chvíľu bude spievať práve s Vilom Čontošom. Budú spievať pesničku z horúčky sobotnejšej noci. Takto vyzeral ich nácvik. Aby to nebolo karaoke, čiže urob to normálne, daj chod dole oktávu a spievaj to normálne. A duet. Kal sem čo on to, že ako pál? To je podľa hlasu jasné, ne? Ha, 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 stay alive. Nikým vás zovia, nie?
No. Teraz to konečne začalo znieť ako Beatles. Nie je trošku poplašeno? Trošku? Ale myslím si, že úplne normálne. Na 17-ročné kozliatko. Čo sa si hovára? Presne, ak mám otlačené silonky, ty vole. Keď ťa on opicháva... No, ač! Je to na... Keď ťa on opicháva, tak si ide s rukami tu, lebo vtedy spieva on. We can try to understand. A jeden, jeden, jeden. A refrén. No, však jasné. Keď on pichne, tak ty máš... No, proste tak. A takto. Do očí dostane rovno, takto by som. A ja sa pozerám. A ty sa mu pozeráš niekde túto a vyzerá to dosť komicky. Som krok som dozadu. A do diváka opichávačky. Hop, hop. A ona. Refrén. Ty sa prosím ťa pozeraj, uč sa ako byť sexy, dobre? Kuriatko malé. No a keď ja to neviem. Pozri, ale aspoň... Ty práve, že ja som nemala vyhrať, bo som je viacej sexy ako ja. To ti všetci povedali? No. A vidíš, tak budeš mať šancu ukázať. Že som totálne asexuálny typ človeka. Toč, panel. Zapichni. Chápeš to, musíš akože normálne chytíš to. A však toto vieš. V každom prípade chlapi sa strašne teraz rinú za Vikinou, takže ja zatiaľ nechám priestor mladším a my s Vikinou určite sa vidíme ešte v robote, v divadle, v telke možno. Kto vie? Doma. Doma? To povedala ona. Si povedal doma? So mnou doma? Ty si to chceš predstaviť? Nie. No, takže Vikinka tam povedala, že by sa s Vilom rada videla doma. Bolo tam také malé iskrenie. Iskrenie bolo cítiť aj minulý týždeň, keď ty si s ním spievala hriešný tanec. Prosím ťa, nezavidíš teraz tej Viki, že vlastne on, to, takú tú úplne poslednú finálovú pesničku alebo to finálové dueto bude s ním spievať ona a nie ty? Vieš čo, som si uvedomila, že ja vôbec nezavidím Viki, že vyhrala. Uh-huh. Ale práve toto je tá vec, ktorá má strašne štve, že ma veľmi srdce bolí, že teraz ona proste s ním. Jasne, takže kašľa na víťazstvo, ale to, že ona ide, že ti preberá Viliho, to by si jej najradšej oči vyškriavala. Musím ti ale povedať, že celkom im to tam sluší v tom duete a napriek tomu, čo si teraz povedala, ja som presvedčený, že tu Vilovi veľmi dopraješ. Iba v tom prípade, že to proste vypáli, odpáli a všetci tu padnú na zadok. Tak ja v tom prípade to odpustí. Ja si myslím, že tak na polovicu zadku už môžeme padnúť teraz. Dámy a páni, Viki Matušovová, Vilo Čontoš, Horúčka sobotnejšej noci, alebo ak chcete, Saturday Night Fever. Yeah.
Saturday Night Fever, finalisti show Elán je Elán, Panama a samozrejme Viktória Matušovová a Vilo Čontoš. Ja som si myslel, že najlepším imitátorom v tejto show je Bruno a som zistil, že nie. Ty si tak chytil ten Bee Gees s tou farbou hlasu, to je neuveriteľné. Ľudská. Tak som sa snažil. Ale... Ja musím říct, že si to nesmírne dneska užívam. Já hrozně děkuju, že jsem tady dneska mohla bejt a že tady můžu bejt, protože mě to strašně baví. Vůbec nechápu, že už jsem tady nebyla od začátku, aspoň jako divák. Musím říct, opravdu choreografie je výborná. Tamhle ty tři dámy, sboristky, fantastický. Kapela, super. Fakt nádherný číslo. Když já jsem přemýšlela, co mám říct, vy jste oba dva v něčem úžasný. Každé jinde a jinak. Musím říct, že Martin, to je jaro. To ještě jako, ještě pořád. To není tak úplně dokvetlý, ty kytičky ještě tak jako půjčí a je to takový jako, ale plný očekávání, ale ty už si prostě já, ty už si léto, ty už si prostě jasný, řemeslo děláš dokonale, krásně zpíváš, jako nemá děkuji. To chybu. Děkuji moc. Jako krásně se na tebe dívá, tančíš prostě, zpíváš a ty Bee Gees si opravdu teda hlasivkově zvládnou v mě skvěle, jsi fakt šikovný. Děkuji moc krát. Super. Jano? Bolo to celkom dobré. No ale dal dobre ten Bee Gees, to uznaj. Ja som sa spočiatku žil z Bee Gees, lebo ešte s Mackie bola, kedy keď sme začínali, tak sme mali hrozne veľa Bee Geesov, lebo Mackie bol Bee Gees, to bola kedy, veľký. No, ešte takto ti poviem. Je to nerozhodné. A ako, dúfam, že prekonáme rekord v SMS-kách. Dúfajme. Je to nerozhodné v akom zmysle? Medzi ním a Martinom pre teba? No, tak? Medzi tebou a ním nie. Medzi Martinom a Vilom Čontošom. Nie, ale by sa tak, že preto to kolo sa ti rozdá 1-1. Áno. Jasné, dobre. Neviem, Jožo? No tak ja tiež oceňujem tú show. Bolo to perfektne pripravené číslo. Choreograficky všetko. Všetko ozaj dobre. Len ja by som si na Vilovom mieste túto pesničku nevybral. To určite teda. Ja som si ani extrém nie. Ono sa to párkrát zmenilo, ale povedal som si už, že čo už spraví. No tak buď sa do toho pustím ako profík, alebo budem nadávať. Tak som zvolil tú prvú. A čo bolo horšie, tá kočka alebo toto? Toto bolo určite náročnejšie, je to šialenejšie určite. No. Je to taký extrém, že buď sa to dá pojať ako show, alebo inak si to neviem predstaviť, ak by to mohlo skončiť. No, ja ešte poviem jednu kritickú vec, že nebolo ti rozumieť ani slova. Ja anglicky viem, ale nerozumel som z toho ani. Mne to nevadilo, ja anglicky neumiem. Ľudské to nevadí. Podľa mňa řemeslo má zvládnutý perfektne a podľa mňa, ať si vybereš jakoukoliv písničku, určite proste ji budeš delať dobře. Ďakujem moc. Ak sa pridávate k ľudskému názoru, pošlite SMS-ku alebo SMS-ky Vilovi na číslo 9959. Vilo Čontoš. Ďakujem pekne. Sám neviem, keby som bol doma teraz a mal by som v ruke mobil, sám neviem, že či by som sa pridal k tomu ľudskému jaru alebo k tomu létu. Neviem, nechám to na vás. Ozaj, ako sa rozhodujú diváci zatiaľ, Vera? Čo sa rozhodne vieme, Vili, myslím, že aj ty budeš súhlasiť, že v oboch chalošoch sa snúbi aj rockerina, ale aj muzikálová hviezda, takzvaný muzikálový stardom. No ale len jeden z nich bude budúcou muzikálovou hviezdu muzikálu o skupine Elán. Ktorý to bude? Či to bude Vilo? Alebo či to bude Martin? To je len na vás, milí televízni diváci. Pozrieme sa, ako vyzerá aktuálne percentuálne skóre. Vyzerá tak, že ten rozdiel sa prehlbil. Naposledy to boli len 0,2%.
1% a teraz je to niečo menej ako 5%, čiže už sa zdá, že sa prikláňate na jednu stranu, ale my skutočne nevieme, že či to je naľavo alebo napravo, pretože netušíme, kto sa skrýva pod jednotlivými fantómy, koho silueta je tá prvá alebo koho silueta je tam druhá. Vieme, že rozdiel je skutočne len 5% a ešte vieme aj to, že každý jeden z vás, ktorý pošle hlas do tohto mužského finále, postupuje do žrebovania o nový Ford Focus. A tento hlas môžete poslať tak, že pošlete prázdnu SMS-ku, či už z vášho mobilného telefónu, alebo z pevnej linky na číslo 9958, a to v prípade, že sa vám páči Martin. Ak ale fandíte na druhej strane Vilovi, tak pošlite jemu prázdnu SMS na číslo 9959. Možno zaváži aj fakt, ako sa vám páčil Martin alebo Vilo v súlade alebo v nesúlade s Vicky minulotýždňovou víťazkou ženského finále. Isté je, že Vicky bude v muzikáli o skupine Elano, ale nevieme, kto tam bude, či tam bude Vilo alebo Martin. Vy to viete, preto posielajte SMS-ky. William, prepínam na hlavnú scénu. Ďakujem veľmi pekne. No tak ja dodám už len jednu vec. Viete čo, kašlite na tie percentá a hlasujte, tak ako Lucka povedala, hlasujte srdiečkom a uškom. Ak vám viac vyhovuje ten jarný drive Martina Filáka, pošlite hlas jemu. A ak vám viac vyhovuje to vyzreté leto Vila Čontoša, posielajte hlas jemu. Čaká ich ešte jedna súťažná pieseň. Veľký spevácky súboj. O malú chvíľu na Markíze v programe Elán je Elán. Jejha. Celkom sa mi vyskakuje v show Elán je Elán a vyskakuje sa mi dobre a s radosťou, pretože dámy a páni, pred nami je posledná súťažná pieseň obi dvoch pánov. Vilo Čontoš 9959, Martin Filák 9958. Sám neviem odporučiť, pre ktorého by ste sa mali rozhodnúť. Možno vám veľa napovie, no tak tam je Feši, tam je Vilo. Východné Slovensko alebo Morava, rozhodujte sa vy, priatelia, svojimi hlasmi. Už len vy, televízni diváci, rozhodujete o tom, či sa stane súčasťou elánskeho muzikálu Martin Filák alebo Vilo Čontoš. Ešte predtým, ako sa pustia do toho posledného veľkého speváckeho súboja, ktorý bude spočívať v tom, že budú v duete spievať spoločne jednu elánsku pesničku, chcem vám pustiť jednu anketku. My sme sa totiž vybrali do ulic Bratislavy i pýtali sme sa našich spoluobčanov, ako na nich pôsobia tí naši dnešní finalisti, i dostali sme takéto odpovede. Prosím. Môj typ na víťaza bude asi ten Martin Filák. No mne sa páči. Vilo Čontoš, pretože... Je super. Aj krajší. Držíme mu palce. Tak Vilo Čontoš, je mi sympatický, no. Aj tančí dobre. Podľa mňa Filák by mal vyhrať. Sympatickejšie mi je Vilo. To je všetko. Páči sa mi by Vilo Čontoš, dobre spieva a drží mu palce. No ten Čech. Obidvoch mám rád. Ja zase opačne. Ja tomu druhému Čontošovi sa volá, myslím. A to je favorit od začiatku. Sú to dosť rozdielne typy, takže ťažko povedať. Ale obidva sú zlatí. Vilo Čontoš sa mi ľúbi viac. Je viac... lepšie tancuje, spieva a má, vyzerá aj lepšie a mal by to vyhrať. A pošle moje hlasy. Tak ja myslím, že asi skôr Martin, lebo on mi príde taký zlatý, on je taký malý, taký chutný, aj taký prirodzenejší a strašne dobre ve slovensky, na to, že je Čech, tak sa mi ľúbi, že ve fakt slovensky dobre. Takže tomu držím palce zase ja. Viacej sa mi páči Martin Filák, lebo je taký showman a je mi sympatickejší. Profesionálny je ten náš slovenský a veľmi sympatický je ten moravský. Neviem a... Rád by som bol, keby bol taký muzikál, že by tam mohol hrať obidvaja treba. Ten pán na konci to celkom presne a pekne vystihol. Oni by sa naozaj možno do tohto elánskeho muzikálu hodili nie len títo dvaja, ale možno aj ostatní finalisti. V každom prípade ale musím pred tým ich speváckym súbojom povedať jednu vec. Aj pred týždňom to bolo veľmi, veľmi tesné pred speváckým súbojom a rozhodol o tom práve ten súboj, teda to dueto, v ktorom spievali obidve finalisti, teda Soňa Jániová a Viktória Matušovová. Ako to skončilo pred týždňom, to už vieme. Bude rozhodovať aj dnes o víťazovi práve spevácky súboj. O tom rozhodujete len vy. Možno aj na základe o malú chvíľu vypočutej človečiny v podaní Vila Čontoša, Martina Filáka.
Martin Filák, Bilo Čontoš. Mená dnešných finalistov. Mená hviezd dnešného večera. No. Feši alebo Bilo? To je dilema. Lucka Bílá. Bože, to je tak těžký. Mně se prostě líbí něčím oba.
Já jsem celou dobu přemýšlela, co mám říct. Samozřejmě, že jaro je krásný, ale po něm vždycky musí přijít to léto. Já chystám teď v Praze dva velký muzikály. Jeden je obrovský, dělá to dokonce i broadwayská parta, broadwayský skladatel a broadwayský režisér. Je to Carmen. Tam se samozřejmě hodí Vili. Ale pak chystám Němcovou, to je naše český, srdcervoucí, ubrečený, ale tam chci Martina. Sakra, to je těžký. Tak vy už vlastně angažmá máte obidvaja. Já nevím, nevím na jakou roli, nevím na jakou roli vás chtěli kluci, ale já bych si s váma viděla s oběma rady. Opravdu, fajn, myslím si, že kluci jste oba dva vítězové. Lucka, chcela si tím povedat, že oni už teda u těba angažmá mají, hej? Ano. No, tak fajn. Jožo. Ne, fakt krásný číslo, jste oba dva báječní. Který má bližšie angažmá u vás, z tvojho pohledu? Musím pochváliť obidvoch, obidvaja vynikajúco. Výborná pesnička, výborne to bolo zaranžované, všetko urobené. No ale u mňa je víťaz Martin. Zatiaľ teda hodnotíme len túto jednu pesničku, tak? Jano? No, konečne som počul také dokonalé stereo. Martin, Vilo, Martin, Vilo. Feši Vilo, Feši Vilo, Feši Vilo. Tak to je Feši Vilo, tak vieme, o čom hovoríme. No, ja, keby som mal tedy sa... Ktorého bereš určite? Bereš to, co zbiede? Ne, ako, nechám... Jano, zatiaľ nehovorme posledný ortiel, hovorme o tejto pesničke. Ale však, bude ešte nejaká, my sa bavíme, však... Bude ešte nejaká písnička, nebo to je poslední? Už nebude, už nebude. To bola posledná písnička, už bude len tvoja, Lucka. Vážne? No. Tak si nieco řekni a to pak dořeknu. Takže ty bereš čo zostane, hej? Ja, ne. No, ale ja si myslím, že presne tak, jak to povedal Milo predtým, že tá remiza by bola si spravodlivá. A tých rolí, samozrejme v tom našom muzikále bude viacej. Jeden z nich to bude mať určite, ale není vylúčené, že aj ten druhý ju nedostane. Musím povedať jednu vec, že a remízou táto televízna súťaž neskončí a ako skončí, to sa... Nezmeníme propozície? Môžu niečo zísť? Ja si myslím, že tak, ako sme našli... Já musím říct, jenom aby televizním divákům bylo jasný, není to tak, že jsem Češka a proto držím palce Martinovi. Pozor, jo. Můj táta je z Petržalky. To znamená, já jsem napůl, tam, napůl tady. Navíc si myslím, tak jako Ela, není jenom slovenská, ale je československý, protože hranice totální nesmysl. Já jsem československá zpěvačka. Já držím palce oběma a kdyby jsem si opravdu, protože už pak nebudu mít příležitost, mohla vybrat. Já jsem pro jaro. Dobre. Uvidíme. Dámy a páni, elán je elán, zúčtovanie. Ešte predtým, ako sa pustíme teda do tej záverečnej rekapitulácie oboch speváckých výkonov, ja odozdávam posledný krát dnes večer slovo Vere. Vera, ako je to tam s percentami? Ja viem, že nám nepovieš, či jar alebo leto, ale povedz nám aspoň ten číselný rozptyl. Ten číselný rozptyl, keď sme sa videli naposledy, bol 4%. Nevieme, kto vyhráva, nevieme, kto prehráva, ale vy viete, komu fandíte. Čiže naozaj máte posledné minúty na to, aby ste posielali SMS-ky svojmu favoritovi. Či to je Martin, alebo či to je Vilo. Naozaj máte posledných niekoľko minút na to, aby ste rozhodli o tom, kto z
týchto dvoch mladých mužov získa hlavnú mužskú úlohu v pripravovanom muzikáli o skupine Elan. A kto z týchto dvoch mladých mužov, jeden má 52% a druhý má 48% a my netušíme, ktorý sa skrýva za týmito tajomnými a tajúplnými fantómami. Vieme, že rozdiel je 4%, čo je ešte stále dosť tesné a dosť vyrovnaný súboj, ktorý vy môžete ovplyvniť. Možno vaše rozhodovanie ovplyvní aj, a ešte počkajte, 9958 je číslo, kam môžete poslať prázdnu SMS Martinovi, alebo 9959 je číslo, kam môžete poslať prázdnu SMS Vilovi. Vaše rozhodovanie možno ovplyvní aj špeciálna, lukratívna, exkluzívna cena. Môžem to teraz povedať na plné ústa? Poviem to. Televízia Markíza, okrem toho, že víťaz tejto show bude účinkovať v muzikáli o skupine Elán, televízia Markíza venuje aj ženskej, aj mužskému víťazovi tejto show, dámy a páni, pobyt na Guildhall School of Music and Drama. Ak neviete, o čom hovorím, je to prestížna londýnska akadémia, ktorá má už vyše 130 rokov, nachádza sa v centre Londýna. Televízia Markíza venuje víťazom štipendium na tejto letnej škole, letenku hradí všetky náklady a ešte, ak vám doteraz nepadla sánka, tak možno vám padne, keď poviem, že na tejto škole študoval napríklad Orlando Bloom, aha, alebo Ewan McGregor, alebo dokonca nový James Bond, Daniel Craig. Čiže to sú chlapci, ktorým sa celkom darí. A komu vy doprajete takýto pobyt na fantastickej a prestížnej letnej škole? To je len na vás. Posílajte SMS-ky a ak ešte stále nemáte motiváciu, tak potom možno cenou pre vás bude nový, krásny Ford Focus. Pretože každý jeden z vás, kto sa zapojil do hlasovania a ešte tak aj urobí v nasledujúcich minútach, postupuje do žrebovania o túto skvelú cenu, ktorou je auto Ford Focus. No a teraz, dámy a páni, tu v zákulisí atmosféra úplne vrie. Je to také husté aj na hlavnej scéne, Vilo? No je to husté, lebo rozmýšľame nad tým, že teda čo s tými 4%, na ktorú stranu sa to preklopí. Inak to ma celkom dostalo, že Orlando Bloom a Daniel Craig, tí dnes večer, keď sa dozvedia, že kto po nich pôjde do tejto školy, tak tí budú z toho úplne paf. Pôjde tam ale len jeden s Viki Matušovovou. Bude to ten, ktorého rekapituláciu si pustíme teraz? Martin Filák. Prosím, rekapitulácia jeho dnešných speváckych výkonov. To sme si tak skrátke vychutnali spevácké výkony Martina Filáka. A Martin, diváci ešte stále môžu hlasovať. Je mi úplne jasné, že za tých 8 večerov ste už obidvaja toho predviedli toľko, že možno ťažko to teraz zhrnúť do niekoľkých vied, slov, myšlienok. Napriek tomu dávam ti teraz poslednú možnosť prihovoriť sa televíznym divákom, ty sám za seba, aby poslali tie hlasy práve tebe, Martin. Tak, jak říkáš, je to určitě těžké to zhrnout celé od prvního castingu až po dnešek. Já určitě v životě nebudu litovat, že jsem se přihlásil do této soutěže, byla to úžasná zkušenost, poznal jsem tady moc super lidí a těm, kteří mě poslali SMSku a těm, nebo ty, které jsem aspoň trošičku oslovil, kterým jsem se líbil, určitě strašně moc děkuju za podporu a my, kteří chcete, klidně posílejte. Já, i když vyhraje Vilo, určitě už teď to beru za osobní výhru, to, že jsem se dostal až sem. Děkuju. Já len doplním 9958, to je to. 9958. 9958, to je to Martinovo číslo. To je číslo Fešiho. A chcete, odmente ho SMS-kou. A je vám skôr sympatickejší Vilo Čontoš. Pozrite a vypočujte si teraz
rekapituláciu jeho dnešných večerných speváckych výkonov. Vilo Čontoš. Ťažké rozhodovanie. Ja viem. I feši tlieska, Vilimu. Vilo, ty si v tejto show predvedol neskutočné veci. Ty si spieval zavesený dolu hlavou, ty si stepoval, ty si imitoval Bee Gees, ty si bol rocker, ty si bol elegán, Celadon. Ty si v tejto show ukázal nesmierne veľa polôch svojho herectva a svojho takého speváckeho majstrovstva. Napriek tomu teraz prejavaj trošku taký rečnícky talent a prihovor sa televíznym divákom, aby poslali do toho elánskeho muzikálu práve teba, prosím. Ja si myslím, že už teraz môžem všetkým poďakovať za to, že sem chodili ľudia, za to, že tlieskajú, že sa na to pozerajú, pretože myslím si, že v dobe, keď divadlo padá dolu na hubu, spraviť niečo takéto úžasné, že spievať naživo, so živou kapelou, pred obrovským publikom, o ktorom sa aj doteraz nikdy nezdálo, ja už som vlastne vyhral. Takže ja ďakujem absolútne všetkým, ktorí doteraz poslali SMS-ky a eventuálne ešte budú posielať. Ja vám vážne za toto ďakujem, robíte úžasnú vec a takisto ďakujem za túto možnosť. Veľmi dlho som ju zvažoval, či ísť do takejto show. Veľakrát sa pýtali, či to potrebujeme, nepotrebujeme. Myslím si, že áno. Ak to pomohlo, že ľudia zistili, že sa to dá robiť lepšie a lepšie, tak myslím si, že význam to malo a absolútne úžasný zmysel. Takže ja vám ďakujem všetkým. Ďakujem. Jeho číslo je 99959. No a teraz už naozaj posledné definitívne odporúčania členov poroty. Poprosím. Je mi jasné, že to je na divákoch. Napriek tomu chcem dať priestor poslednému odporúčaniu elanistom. Vašo, koho by si radšej vo vašom muzikáli videl ty? No, je všetkým jasné, že to je nerozhodne. A je to naozaj, som celkom rád, že sme sa tak rozhodli, aby ten záverečný verdikt urobili za nás vlastne ľudia. Lebo aj ten muzikál bude pre ľudí, my darmo budeme robiť všetko preto, aby to bolo pre nás dobre, ale ocenia to hlavne teda naši a vaši poslucháči, diváci. Takže o nich to bude a oni si musia vybrať. Môj názor je, lebo musím povedať niečo, tak ako to bolo minulý týždeň, ono je to v podstate, sa to opakuje len v zelenom, Martin je vynikajúci talent, ako Lucka povedala, naozaj má tam to srdiečko. Je to prejav rockera, ktorý proste si viem predstaviť, že tú úlohu zahrá výborne. Vilo je zase naozaj všestrannejší, skúsenejší a preto si myslím, môj názor, momentálne ja by som bral Vila. Ďakujem. To je postoj alebo odporúčanie, alebo názor vaša patejdla. Ako to vidí Jano Baláš.
Zase nám to stereo. Ťažko sa rozhodovať. Sprav z toho mono, svoje vlastné, osobné. Tak isté, ja väčšinou mám svoje názory, aj keď s ním občas nesúhlasím. Jak sa volá, kedy hovorilo. Ale tentokrát s ním súhlasím. A myslím si, že v rámci toho, jak my sa bavíme o muzikáli a o čom to bude a jak to postavíme, tak pre mňa je tá dvojica Vicky a Martin priateľnejšia. To je názor Jana Baláža. Ako to vidí Jožo, on už teda niečo naznačil pri pesničke Človečina, ale teda či to zostáva aj v takomto komplexnom zhodnotení celých tých dvoch mesiacov snaženia obidvoch pánov? Neviem, Jožo. No, ja tiež súhlasím, že obidvaja sú veľmi dobrí, ale môj človek kvôli určitému výbornému vibratu v hlase a kvôli srdcu je Martin. Ľudský sa to spýtam inak. Ľudská už obsadila do svojich muzikálov obidvoch. Takže páni, ako u nej to už máte obidvaja v suchu. Napriek tomu, dnes večer, ktorý sa ti viac páčil? Dnes večer. Já budu v těch muzikálech obou hrát, ale Carmen není moje, to je opravdu broadwayská produkce a tam stoprocentně by si určitě vybrali Viliho, ale já bych strašně chtěla, Martine, dal bys mi svoje telefonní číslo? Určitě. To byl názor Lucky Bílej. Dámy a páni, došlo k tomu okamihu. Ideme spoločne zastaviť divácke hlasovanie. Poprosím vás, urobte to spolu so mnou. 3, 2, 1, 100! Je dohlasované, chlapci. Ktorý bude na rade? Čierny Martinko alebo letný Vilko? To sa dozviete, priatelia, o chvíľu v tejto show. Chcem vám ale povedať, že o tú malú chvíľu, okrem toho, že sa dozviete, kto sa stal mužským víťazom show Elán je Elán, a teda partnerom Viki Matušovovej, nás čakajú ešte dve muzikantské lahôdky. Pesnička v podaní Lucky Bílej a záverečný song Nie sme zlí, ktorý si Jožo Ráš zaspieva s obidvoma víťazmi tejto show. To všetko o malú chvíľu v totálnom vyvrcholení. Elán je Elán! Zvládam posledný krát. Dnes večer krásny, dobrý. Pre nás tak trošku slávnostný večer na konci mužského finále hudobnej show Elán je Elán a vlastne poslednej časti tejto hudobnej show. A mne je veľkou cťou, že môžem v tejto chvíli ohlásiť tú pesničku, ktorú teraz budem ohlasovať. Ak by sme spravili takú celočeskoslovenskú anketu, ktoré sú najväčšie divy československej pop music za posledné 10 ročia, určite by sa tam niekde na tých najvrchnejších priečkach objavili dve mená. Marika Gombitová a Lucie Bílá. Tú prvú pozdravujeme a tá druhá, bolo nám cťou, že bola našim dnešným hosťom a ona nám teraz zaspieva jednu úžasnú pieseň. Lucie Bílá, Summertime. And then
Lucie Bílá. Dámy a páni, tlieskate skvelej. Lucie Bílej. Luzka, ďakujeme. Bol to skvostný záver, aj keď teda nie ešte úplne, pretože ten bude samozrejme patriť Elánistom a tým dvom víťazom. Dámy a páni, privítajte prosím spolu s nami. Práve prichádzajú všich finalistov dnešného večera. Raz, dva, tri a... Dámy a páni, Vicky Matušovová privádza Martina Filáka, Vila Čontoša. Ďakujeme, Vicky. No, a teda... Teraz to dôležité.
Kto to bude podľa teba? Podľa mňa Martin. Podľa teba to bude Martin? No. Ty to vidíš na Martina? Ja to myslím, že bude Martin. My sme sa tak dohodli. My ste sa tak dohodli? Tvoj fanklub posiela hlasy jemu? Nie, on my protestuje. Počkaj, my dvaja sme sa tak dohodli. Vy dvaja ste sa dohodli, že to bude Martin, hej? Martinovi sa to nezdá. My sme sa dohodli, že ja teraz poviem, že Martin, a on povie, že Vilo. Milý Martin, čakám nejakú prekvapivú odpoveď. Kto to bude podľa teba dnes no jasne, večer? No jasne, že Vilo, přece nebudu ráno do Telerána stávať ja. Víta začaká totiž vstávanie do Telerána. Nie, dohodneme sa takto, pôjdete tam obidvaja, dobre? Hej, aby ste si nemali čo vyčítať, dobre? Ste pripravení na príchod notárky, ktorá nám oznámi, alebo prostredníctvom ktorej vám oznámim konečný verdikt? Sme? Tak ja si myslím, že teda poďme na to. Bruno, prosím ťa, naštvíme ju znova, dobre? Notárka, Irena, taratara, taratara. Notárka, Irena, taratara, taratara. Notárka, Irena, taratara, taratara. Notárka, Irena. Ručičky boskávam, pani notárka. Dobrý večer. Dobrý večer, pani notárka. Ručičky boskávam. Ako sa máte, pani notárka? Ďakujem, dobre. Opäť som mimoriadne oficiálny, že? Aké ste mali ohlasy po minulom týždni, keď som vám tu spieval? Ešte ste stále súčasťou komory? Áno. Notárskej. Ja som bola dôstojná. No vy ste boli dôstojná. Ja som bola dôstojná. A na toho, čo vedľa vás vyskakoval, kašľať. Ako sa vám páčil dnešný večer, pani notárka? Bol super. Úžasný bol, že? Úžasný. Áno. A vy ste prišli teda s tým odobrením. Áno, dobrý večer, takže... Ľudská Bíla na konci krásne spievala, ste si všimli tiež. Máme dvoch výhercov. My máme dvoch výhercov. Áno, jedného víťaza z SMS hlasovania. A ten druhý je? Z týchto je... finalistov. Áno. A druhý je výherca... osobného motorového vozidla. Aha, to znamená, to je výherca spomedzi SMS-kujúcich divákov. Áno, áno. Jasné. A teraz... Osvedčujem tieto výsledky. Osvedčujete tieto výsledky a môžem si tie výsledky áno, zobrať. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, pani notárka. To bola pani notárka Irena Božanská. Známa to postava slovenskej notárskej komory. No, takže dovolte mi prosím najskôr povedať to meno, ktoré sa nebude týkať vás dvoch, aj keď ono sa do istej miery vás dvoch týka, pretože ten človek posielal hlasy buď jednému alebo druhému finalistovi. Samozrejme, je to v súčte hlasov aj z toho predchádzajúceho ženského finále, aj z tohto finále. Dovolte mi zablahoželať víťazovi súťaže, a teda výhercovi a už novému majiteľovi krásneho nového auta Ford Focus. Je to výhodňárka Košičanka. Vraňárka, pani Ema Batkovičová, blahoželáme do Košíc. Posielame vám ten Ford Focus a samozrejme aj ten potlesk. To je tá obálka, ktorú odkladám. Pani Ema Batkovičová je výherkyňou nového Ford Focusu. A teraz prosím vás, teda to druhé meno, ja už to vidím napísané. Chcem povedať, že o víťazstve človeka, ktorého meno poviem o malú chvíľu, rozhodlo viac ako 300 tisíc SMS-kujúcich divákov. Pekný počet, úctyhodný. To ďakujem divákom, ale samozrejme hlavne teda blahoželám obidvom pánom, pretože strhli ste na seba naozaj veľkú divácku a poslucháckú pozornosť. No, takže predpokladám, že to chcete vedieť, že? Jasné. Chcú to vedieť všetci, že? Dobre. Víťaz je fešák, ale fešáci boli obidvaja, to sa dohodnime. Víťaz je skvelý spevák. A to sa dohodnime, že boli obidvaja. A chcem vám povedať, že víťazom tejto show sa stáva Vilo Čontoš! Dámy a páni, Vilo Čontoš je víťaz hudobnej show Elán je Elán. Bol to veľmi tesný rozdiel,
napriek tomu víťazstvo napokon strhol na svoju stranu a stal sa víťazom a partnerom Viki Matušovej do tohto muzikálu William Čontoš z Moldavy nad Bodvou. Samozrejme, že ten veľký potlesk si zaslúži aj Martin Filák, človek, ktorý už má angažma u Lucky Bílej, ako to ona povedala. Napriek tomu diváci rozhodli o tom, že víťazom sa stal Bilo Čontoš. Mená nových hviezd. Mená nových hviezd v Velanskom muzikáli sú teda Viktória Matušová, William Čontoš. To je nový hviezdny muzikálový pár. Poprosím aj Elánistov spolu s Ľudskou Bílou, aby prišli vlastne zablahoželať svojim novým kolegom. Ako to Mačo Patejdu povedal, rozhodujú o tom diváci. A nech by to snaženie bolo akékoľvek, je strašne dôležité, aby sa tí ľudia páčili najmä vám, pre ktorých ten muzikál bude určený. Dámy a páni, Elánisti s Lucií Bílou gratulujú Bilovi Čontošovi, pánskému víťazovi tejto show. Viktória Matušová a Viktória Matušová a Bilo Čontoš. Nová muzikálová zostava, alebo nový muzikálový pár. Ja by som v tejto chvíli poprosil aj generálneho riaditeľa televízie Markíza, pána Václava Miku, aby prišiel k nám. Vašo v tejto chvíli bude odovzdávať ten druhý bonus, tú druhú cenu, to znamená pomyselnú poukážku alebo pomyselný šek na účasť alebo na ten váš štúdiový štipendiový pobyt v muzikáli v Londýne. Kým odovzdám cenu a to naše prekvapenie slúbené, tak mi dovolte, aby som vám všetkým veľmi pekne poďakoval za skutočne skvelú atmosféru. Veľmi pekne ďakujem za Markízu. Ďakujeme všetkým. Mne to celkom uľahčuje situáciu, že to spojenie V a V sa tu stretlo, takže ja verím, že to spojenie Včka, Viktória bude fungovať aj v Londýne. Gratulujem. Ďakujem veľmi pekne. Poukážku na štipendiový pobyt v muzikálovej škole v Londýne odovzdáva Viktórii Matušovovej a Vilovi Čontošovi generálny riaditeľ televízie Markíza Václav Mika. Ďakujeme, blahoželáme aj k tejto úžasnej cene. Pán riaditeľ, ďakujeme. Ďakujeme. A ja som slúbil, že na konci bude ešte jedna veľká pecka. Legendy slovenskej pop music Eláni a Jožo Ráš si zaspievajú spolu s obidvoma finalistami, aj s Viktóriou, aj s Vilom, legendárnu pieseň. Inou končiť túto show nemôžeme. Nie sme zlí. Takže Jožo, Viktória, Viki, Vilo, Elánisti, je to na vás. Majte sa pekne, všetko dobre, ahoj, lúčime sa s vami. Elán a víťazi, nie sme zlí. Nie sme zlí, na čo zapláva horkých slí. Nie sme zlí a zabývame bezradný. Bez chýb nie je nik. Priemerný, stále sa sládi, pa priemerný.
králi prázdnych dní. Sú dené až podľa záživých pôza prás a v nás aj vo vás. Elán, Viktória Matušová, Vilo Čontoš. Ďakujeme všetkým. Ďakujeme.